pokiaľ ho Sovieti mienia dobiť, musia rátať ťažkými stratami. Pomoc ale prichádza z hora. Sovieti povolali leteckú podporu. Stíhací bombardér ide síce o lietadlo povojnovej konštrukcie, Lavočkin LA-5 LA-7, ktoré sa naozaj v značných počtoch sovietských stíhacích leteckých divíziách objavovali aj nad našimi rukami. No a vidíte, stačil jeden jediný prelet nad boiskom a nemecká pechota opäť zapadla do svojich zákopov. Pretože tieto stíhacie Lavočkiny, prípadne Jakovlevy, Jak 9 a Jak 3, ktoré takisto Sovieti na našom území použili, sa využívali nielen ako stíhacie lietadlá, teda na boj s lietadlami protivníka, ale ako stíhacie bomby vyzbrojené 50-kilovými bombami, 20-mm kanónmi, dokonca v prípade niektorých verzií stíhačiek aj 37-mm protitankových kanónov, ktorý pri prudkom nálete z hora dokázal zlikvidovať dobre miereným rozsahom aj Tiger. Sovietský pilot zatiaľ zjavne odúkáva terén, vykonáva prieskum. Uvidíme, či ešte zaútočí na Nemcov na zemi. Keď hovorím o sovietských lietadlách, ktoré bojovali na našom území, tak nesmieme zabudnúť ani legendárne bitevné Štúrmových, ktorých koordinované nálety nemeckú obranu boli naozaj legendárne. Silne pancierovaný Štúrmových bol aj problém zostreliť. Pokiaľ boj použil všetku svoju výzbroj tvorenú bombami, kanónmi, guľometmi, neriadenými raketami RS, tak to bol naozaj slušný tanec. Nečudo, že Nemci tieto sovietské lietadlá prezývali aj čiernu smrť. Treba ešte spomenúť americké ľahké bombardéry A-20 Boston, ktoré napríklad okrem iného bombardovali 26. marca Nitru, a ďalšie legendárne ľahké nočné bombardéry Polikarpov PO-2, známe aj pod budovou prezývkou Kukurúznik. Vo vzduchu jedno sovietské lietadlo neznamená, že sa ich nemôže objaviť viac. Sovieti vysílali do vzduchu samozrejme celé roje, celé perute, ale ani Luftwaffe nespala. Nemecké letectvo malo
na tomto území tiež niekoľko predsunutých letísk. Vyzerá to, že sovietský pilot mal veľké problémy, ktoré sa na oblohe objavilo lietadlo takzvanými Falkenkreuzen alebo trámovými krížmi, čo sú výsostné znaky, ktoré používala nemecká armáda. Uvidíme teda typický letecký súboj, známy aj pod anglickým výrazom dogfight, kedy je zámerom stíhača dostať sa za chrbát protivníka a zostreliť ho presne mierenou dávkou palubných gulometov alebo kanónov. Ale aj na zemi sa nám situácia vyvíja. Sovieti posledného zosilnený prieskum tvorený pešou čatou, ktorá postupuje za ovlneným automobilom BA-64. Ide teda o prieskum sovietskej